Niereš Scarletta Tape EP. Bar za barom, slovo za slovom, vec je jedno, že ja repu nikdy nedávam s Bohom. V hlave miliarda slov, v rôznych podobách zlom. V mojej tvorbe nikdy neuvidíš žiadne dno. Nie som tu prvý, no nechcem byť tu stový. Nechcem písať texty o živote podľa osnovy. Vraže nič som si neprežil, nemám o čom písať. Piču o mne viete dookola dristať. Ja mám ti povedať, neviem ako vy. Nebudem sa vám tu spovedať do piče kokoti. Poviem iba toľko, že poznám pojem bieda. Zrejme vás len jebe to, že cigány sú trieda. Prvé to hlavné, ja a moje texty. Kvôli nim aj niekedy celé noci nespím. Koluje fami, že vraj kradnem cudze texty. Čorkujem si bary, nimi získavam si prestíž. Vyvediem vás o milu, sám si píšem texty. Sám si píšem refrény, pre tej môj rap detsky. Nejebem ma vôbec, že ma počúvajú deti. Fanúšik jak fanúšik, nerobím rozdiely. Hlavne nech to hraje, nech to počuť na každom rohu mesta, nech to hraje. Ide mi len o to, dokázať sebe mestu, že vino Scarlet AKVL zvolí správnu cestu. Nechcem riadiť sa trendom, na ulici žije freestyle. Dobre viem, len rapom si vás nezískam. Kokoti pochopte, že ja nedávam freestyle. Ja som poet, u mne má to iný význam. Text a kapela, master svet vo mne stále rastie. Netreba mi žiadne garde, obraním sa viac a viac. Čoraz viac, tak píšem celú som si stále bližšie. Hej, tu te ma ďalej, ty ma posúvate vyššie. Vás len jebe to, že sa objavila nová tvár. Neduž nikoho, kto by vám lízal ten váš krivý kár. Idem naprieč chodosduchov, tento track vám zjebe uchu ako rana projektilu. Môj rap letí týmto vzduchom. Devo, čo ma nepozná, pičuje jak drak. Na nete mi vypisuje, že aký som ja slab, že aká som ja nula. A zase moje texty, vraj som špinavý jebanec a tak ďalej bla bla bla. Chápem, že môj rap tebe zvyšuje len tlak, takto som to predsa chcel, no presne tak. Na nete mi vypisuje, že aký som ja trapný. Ja sa aspoň snažím tvoriť tak, prosím ťa spravda. Everlast tričko, Miky na ty kvičko. Nie som žiaden nácek, pičo to viem isto. Posledné dve riadky poviem iba toľko. Strať na hejterov, závislivé kurvy, mám vás dosť.